Volám sa Štefan Benko, pracujem pre spoločnosť EOS KSI Slovensko. Naša spoločnosť sa zaoberá komplexnou správou pohľadávok. Sme členom medzinárodnej skupiny OTO, ktorá sídli v nemeckom Hamburgu. Našou doménou sú hlavne klienti z finančného sektora, ktorým pomáhame riešiť väčšie množstvo pohľadávok, či už mandátnou správou, alebo pomocou odkupov. V roku 2018 naša infraštruktúra bola na hrane svojej životnosti, takže vtedy sme stáli pred úlohou jej nahradenia. Urobili sme výberové konanie a keďže v tomto čase už začali byť populárne aj nejaké privátne cloudy, tak do tohto výberového konania sme zaradili spoločnosti, ktoré poskytujú túto službu. Po zvážení všetkých tých parametrov nám najlepšie vyšla ponuka z O2 Business Services, ktorá prečila naše očakávania a s odstupom času musím povedať, že bolo to dobré rozhodnutie. Moje meno je Martin Kováč, pracujem na pozícii Head of Pre-Sales týmu O2BS Slovensko, zodpovedného za technické návrhy pre našich biznisových zákazníkov. Spoločnosť O2BS vznikla v roku 2015, sme poskytovateľom mobilných, pevných, dátových a ICT riešení pre firemných zákazníkov v rámci Slovenskej republiky. V rámci cloudových služieb spolupracujeme so spoločnosťou G2 Technology, ktorý je naším technologickým partnerom, ktorý zabezpečuje kompletné portfólio cloudových a virtualizačných služieb pre našich zákazníkov. V rámci našej spolupráce s G2 by som do popredia vytiahol nášho spoločného zákazníka EOS KSI, kde zabezpečujeme jednak dátové služby, mobilné služby a spolu s G2 aj služby privátneho cloudu. Spolupráca s O2 Business Services za mňa prebiehala veľmi hladko, pretože po úvodných rozhovoroch, kde sa prebrali technické detaily spolupráci aj s spoločnosťou G2, ktorá vlastne zastrešuje tento privátny cloud, sme naplánovali nejakú stratégiu tej migrácie. Výhodou bolo, že náš predchádzajúci privátny cloud bol takisto na báze VMware, takže tá migrácia technicky nebola zložitá. Išlo hlavne o to, aby sme nasetovali nejaký networking a nejaké služby za tým. Samotná migrácia už prebehla veľmi hladko. Okrem spomínaného privátneho cloudu využívame aj hlasové služby a služby správy sieťových zariadení ako firewallu a switchov. K tomu sme implementovali aj špecifikovaný backup. Spätne hodnotíme toto rozhodnutie ako pozitívne, pretože nám prinieslo väčšiu flexibilitu, ušetrilo nám ľudské zdroje, lebo nemusíme sa starať o hardware, robia to profesionáli, ktorí to robia efektívnejšie. A rovnako máme aj vyššiu mieru bezpečnosti, nakoľko v rámci týchto služieb máme zabezpečené aj nejaký web protection. Za tých 7 rokov prevádzky musím povedať, že máme veľmi dobré skúsenosti s podporou jednak O2 Business Services a jednak priamo aj z G2, kde naozaj ten support je veľmi rýchly a veľmi kvalitný. Žiadny systém nie je bezporuchový a úplne funkčný, ale je veľmi dôležité, ako máte podporu a ako sa veci riešia a ako ste na konci dňa s tým spokojní. Pokiaľ hľadáte podobné riešenie, tak z našich skúseností vám vrelo doporúčam spoločnosť O2 Business Services, respektíve G2.